vážení potenciálni účastníci kurzu, ponúkame vám kurz Výberkový spôsob hospodárenia a výberkové lesy Slovenska. Tento kurz je zameraný na štrukturalizáciu a vytvorenie štruktúry výberkového lesa. Lesy Slovenska, pokiaľ sa týka ihličnatých drevín, sú tvorené dominantne smrekom. S prímesnou drevinou je jedľa, eventuálne buk. Pokiaľ chceme tieto drevinové skladby štrukturalizovať, ekologicky a funkčne stabilizovať, jedinou schodnou cestou je výberkový spôsob hospodárenia. Výberkové lesy so svojou štruktúrou maximálne využívajú prírodné procesy, ktoré fungujú v každom lesnom ekosystéme, to znamená proces automatickej prirodzenej obnovy a proces automatických výškových presunov jedincov až do hornej vrstvy. Frekventanti tohoto kurzu majú možnosť v teoretickej oblasti doštudovať, respektíve doplniť si vedomosti týkajúce sa zákonitosti a základných znakov výberkového lesa. V praktickej oblasti, nakoľko máme demonštračný objekt na lesnej správe Liptovská osada, lokalita Mistríky, kde máme rôzne typy prebudovy na výberkový les, frekventanti v praktickej oblasti alebo praktickej roviny riešenia týchto problémov budú mať možnosť jednak si vizuálne a prakticky overiť rôzne štruktúry lesov v štádiu prebudovy, ale zároveň aj výberkové lesy s ideálnou štruktúrou. Súčasťou praktického cvičenia je aj analýza výberkového lesa a vyznačenie výberkového pruhu.